Kľúč k sile čistenia košov Pneumat je tu, v našom patentovanom biči. A prvým krokom k nastaveniu vašej bičovacej hlavy je výber sady bičov. Všetky naše sady bičov, okrem oceľovej reťaze, sú bez iskier, čo ich robí vhodnými pre situácie, kde sa vyskytujú výbušné suspendované častice prachu. Okrem tohto dôležitého bezpečnostného aspektu neexistujú žiadne pevné pravidlá pre výber biča. A časom a experimentovaním zistíte, ktorý typ funguje najlepšie pre vašu konkrétnu aplikáciu. A spoločnosť Pneumat je vždy k dispozícii, aby vám pomohla a poskytla návrhy na základe našich mnohých 10 ročí skúseností s čistením košov. Pre väčšinu čistiacich a rezacích prác je klbový bič solidnou voľbou. Vyrobený z jedného z najpevnejších plastov, tento robustný bič preráža zavesený materiál bez poškodenia stien koša. Hviezdicový klbový bič má voľne plávajúcu hviezdu, ktorá môže v niektorých situáciách urýchliť odstránenie materiálu. Ponúkame aj zametací bič bez klbov. Je vhodný na ľahšie zametacie a čistiace práce. Pre veľmi tvrdé zaseknuté materiály umožňuje bronzová reťazový bič rýchle odstránenie bez rizika vzniku iskier. Ak sa určí, že materiály a množstvo prachu v koši nepredstavujú riziko výbuchu, môžete prejsť na náš oceľový reťazový bič s najvyššou rázovou pevnosťou zo všetkých. Umiestnite hlavu biča blízko zostavy hadice a potom odstráňte dve skrutky s vnútorným šesťhranom, ktoré držia kryt hlavy biča. Odstráňte kryt a utrite spoje na bičovacej hlave aj na hornej časti puzdra. Pre inštaláciu nylonových bičov uvoľnite skrutky s vnútorným šesťhranom, kým nebudete môcť zasunúť koniec biča do otvorov v držiaku biča a nastavte ich na požadovanú dĺžku, zvyčajne asi 2 stopy. Biče sa vkladajú v pároch priamo oproti sebe, ale ak narazíte na veľmi tvrdý materiál, môžete pridať druhý pár bičov. Pred bezpečným dotiahnutím skrutiek sa uistite, že sú všetky biče v danom držiaku nainštalované v rovnakom smere.